Pekné ahoj, moji milí rozprávkoví priatelia, bežím, čo mi stačia sily z kráľovského kaštieľa. Čupel som tam pod oblokom, hoci sa to nesluší, v tom kráľ po mne hodil okom a lapil ma za uši. Nepustil ma vôbec k slovu a chcel ma sťať pre pletku, no aj tak vám poviem novú princeznovskú klebietku. Konečne tu bude chvíľu pokoj. Milujem ticho. Pekelne milujem pekelné ticho. A čertovsky ľúbim svätého Mikuláša. Teda, ja viem, že je to trocha čudné, keď čert miluje svätého. Ale povedzte, ako ho nemilovať, keď ma raz do roka všetkých malých čertov zbaví, ktorých mi tu v pekle na starosť dali. A viete, čo tí robia? Skáču a revú, dupú kopitami, rinčia reťazami, mecú chvostíkmi, miesto toho, aby si čertoviny, čo im vtlkám do hlavy, opakovali. Zlostia má srdia. A niekedy, niekedy dokonca poslúchajú. A potom len nastane bieda. Poslúchať v pekle, veď to sa nedá. Starý čert, žaloba, stále za mnou sviedi. Donáša Luciferovi, že zle vychovávam čertovské deti. A Lucifer, vládca pekla, ten je už starý, nemá nervy, nemá čas, zaujíma ho len fax a internet a mobily. Všetkých nás má na dráte a pod kontrolou celý svet. Odkedy má internet, nechodíme po svete, sedíme tu v pekle zavretí. Iba raz, raz do roka, podľa tisícročnej zmluvy, sa na svete spolu s Mikulášom črieda malých čertov objaví. A my starí? Len jeden ich už doprevádza. Ma tento rok to vyhral žalobab. Vraj vynikajúco pracoval. Na všetkých usilovne žaloval. A ja? Ostal som tu sám. Aspoň 3 dní pokoj mám. Vypnem mobil. Idem spať. Preto mám toho Mikuláša rád. Zlobosrd! Hej! Zlobosrd! Nepočuješ? Prišiel fax! Aké správy? Aké správy? Ó, Lucifer, vládca pekla. Len zlé správy. Na svete sa zlobe darí. Tak to má byť. Pozrime na internet, či sa mení ľudský svet. Pozri, pane, hurá, sláva, zloba láske, na frak dáva. Tak to má byť. Len sa pozri, samé zlo a závisť, zrada. To má moja duša rada. Čo je? Čo to? Čo sa deje? Čo sa celé peklo chveje? Upokoj sa zasný, pane. To sú sane. Aké sane? Predsa mikulášské sane. Mikuláš? A čo to chce? Vrátiť, čo si požičal. To je jeho obyčaj. A čo si požičal? No, vary nevieš, čo máš s hlavou. S hlavou? To peklo trasenie mi spôsobilo výpadok pamäti. Vraj peklo trasenie, skôr skleróza, tuším starne. Ani sa nedivím, veď tisíc ročia peklu vládne. Čo hovorí?
hovoríš, zlobosak? Pane, hovorím, že tie sane nám priviezli nazad čertíkov. Čertíkov? A kde boli? Preca na zemi. Čertíci, veď nie sú skúsení. A čo tam vlastne robili? Preca deti strašili a kazili. Deti sú všetky skazené. A deti sú stále nové a nové a treba ich stále kaziť a kaziť. Kto to povedal? Preca ty. Kedysi dávno, keď si s Mikulášom zmluvu podpísal, že mu v deň jeho sviatku vždy zo pár čertíkov požičiaš, aby neposlušné deti postrašili. Už si spomínam, veď preto som tú zmluvu podpísal, aby na svet chodili a deti nielen strašili, ale hlavne kazili. Ty zlobosrd, a to už sú späť? Koľko medzi deťmi boli tí čertíci malí? Presne toľko, koľko mali. 3 dni sa s Mikulášom a anielmi po svete túlali. 3 dni? Ako ten čas letí? Som zvedavý, koľko za ten čas pokazili deti. Daj im nástup. No. Nech pripravia hlásenie. Ozaj, kto mal nad nimi dozor? Komu som to zveril velenie? Žalobab bol s nimi hore. A stále žaloval aj na mňa. Ako vždy. Aha, správne som sa rozhodol. Ako vždy. Veď kto už lepšie nažaluje, teda zreferuje, čo sa tam hore dialo. Či tých čertovín bolo dosť, či málo. No čo stojíš? Čo netrúbíš? Dokedy mám na tú mladú háveť čakať? No, myslel som, že... Ty sa iba zlostíš a mňa srdíš, zlobosrd. A kto má v hlave zlosť a srd, ten správne myslieť nedokáže. Tak teda radšej nemysli a poslúchaj. A trúb. Ako chceš, ty starý trúd. Čo to hundreš? Že už trúbim. Joža osprostol, až sa modliť zabudol. Výborne, sprostavčík. A ty, klamáčik, bol si verný svojmu menu? Naučil si niekoho, že s pravdou sa nič nepodarí? Že klamstvu sa dnes všade darí? A Mikuláša chcel oklamať ten môj Fero. Tak sa mu klamať darilo, že sa aj anielom pred očami marilo. Je to pravda, žaloba? Je, tu nemám čo žalovať. Tak to má byť. Kto je ďalší? Prosím, špinavec. Tu. Čo si robil, odpovedz. Trápil som sa celú zimu. Učil Janku robiť špinu. No, a jej sa špina zapáčila. Topánky si nečistila, do kraj vystrčila. No, a keď do nich uhlie dostala, potom veľmi plakala. Tralala, potom veľmi plakala. Tak to má byť. Čím na zemi viacej plačú, tým veselšie čerti skáču. Čím viac plačú, tým veselšie čerti skáču. Kto sa to tam krčí v kúte? Neteší sa, neraduje. Žalobab, kto to je? Prosím, to je babráčik. Pristúp bližšie. Žalobab, prečo to čertíča plače, keď celé peklo od radosti skáče? No, lebo on, babráčik skočil dobrú na háčik. Dobrú na háčik? Skočil? Skočil. A vede, ešte malý,
Vravel som, aby sme ho ešte na zem neposielali. A ty malý, čo za malý? Ty si ho zle učil? Ja zle učil? Od zlosti ma roztrhne. Od srdu, vybuchneš. Aj tak ten babrák zbabral, čo sa dalo. Hovor, babráčik, čo sa to tam hore stalo? Nič. Veru nič. To dievčisko sa Mikulášovi všetkým zlým skutkom priznalo. Áno, a Mikuláš jej odpustil. A Lucinka mu slúbila, že do svojich menín sa celkom iste polepší. Vraj bude poslušná, štedrá a milá. Poslušná, štedrá a milá. Čo sú to za cudzie slova? Vytrč mu ich zlobosrd z hlavy. Zopakuj mu naše čertovské desatoro a vyhoď ho na zem. Čo ten malý babrák zbabral, na Luciu nech napraví. Lucifer je pánom mojim? S ním sa... Ja sa bojím. S ním sa nikoho nebojím. Áno, nikoho nebojím. Ale ja sa bojím. Už ma nasrť. Čert sa nebojí nikoho a ničoho. Už týždeň ti točiem do tej hlavy rohatej našich 10 zákonov. Ich sa drž a ľudsku ich nauč. Dnes tam pôjdeš a k meninám jej ich donesieš. Do Vianoc ich musí nielen vedieť, ale podľa nich žiť. Kým túto úlohu nesplníš, do pekla sa nevrátiš. A teraz spusti, čas sa kráti. Zajtra majú sviatok Lucie. Lucifer je pánom mojím, s ním sa nikoho nebojím. Ale ja sa bojím. Nadávaj a kľaj, to je čertov raj. A ďalej to je... Či je piatok a či sviatok, rob stále len neporiadok. Mamka, táto sú na to, aby ich trápilo to ich zlato. Mamka, táto sú na to, aby ich trápilo, no. Váž si iba život svoj a ty druhý, ty sa boj. Keď ja sa bojím. Robiť, čo je zakázané, to máš v mysli zapísané. No, vedia, hej, ale čo Lucinka? Čo je tvoje, to je moje. A čo je moje, do toho ťa nič. Toto je dobré. Na ústach máj med, do srdca lej jed. Odvediem ti kamaráta, darmo ho ľúbiš viac než brata. No, ale Lucinka žiadného brata nemá. Ale kamarátky, no... Druhým hovor, daj mi, daj, potom bude v pekle raj. A viem to. Počíneš, babráčik? Oslava začína. Tak, hor sa na zem! Ja tam nejdem, ja sa bojím. Ja neverím ušiam svojim. Týždeň sa tu s tebou trápim, a ty? Ja sa bojím. Áno, bojím sa. Udaj ma. A pamätaj, do pekla sa nevracaj, pokým ľudsku čertovské desatoro nenaučíš. Podľa neho musíš žiť. A chceš v pekle čertom byť. A vypadni už. Dobre. Podľa plánu zamykám pekelnú bránu a zapínam kameru. Netuší ten babrák malý, že ho budem sledovať. On sa vracia. Strať, keď ťa zbadá žalobáb, hneď pobeží žalovať. Konečne je v ľudskej izbe. Hlupák! Do kúta sa strčil! Do stredu choď! Aspoň krok! Nezbabri tú úlohu! Máš zbabrať ľudskinu dušu!
Koľko krásnych darčekov si dostala. Aj bábu, pozrite sa, aké má krásne šaty. Aj koníka, požičiaš mi. Aj mne požičiaš. Jasné, poďte, budeme sa spolu hrať. Rob už niečo, kamarát. Dobre, ja budem princezna a Betka bude princ na koni. Dobre, a ja? A ty? Ty budeš variť slúžka? A ja čo? Čo mám byť slúžka? Ten koník je predsa tvoj, aj bába. Ty si ich dostala. Ten koník je môj. Ja som ho k meninám dostala. Ja budem princ. Dobre, tak Betka bude kráľovná a Evka bude... A ty? Ty máš meniny a ona bude kráľovná? Ja budem kráľovná. Ja mám meniny. Chceš byť aj princ, aj kráľovná? Veď to sa predsa nedá. Čo by sa nedalo? Všetky hračky sú tvoje. Môžeš sa hrať sama. Čo by sa nedalo? Všetko je tu moje. Iba moje. Iba tvoje? Tak sa hraj sama. Po teba by zoberieme si kúsok torty. Aj torta je tvoja. Kto vám to dovolil? Tá torta je moja. Po teba by. Ideme domov. O pár dní bude mať aj jameniny, aj tortu istotne dostanem, ja vás ponúknem. Máš pravdu, Evka. Poďte k nám, ja vám hračky požičiam. Máš pravdu, Betka, ja som sa nechcela hádať. Chcela som sa hrať... S tvojimi hračkami? S mojimi hračkami? Tie sú moje, iba moje. Po teba by ideme. Len si chodte, zmiznite! Chcem byť sama. Ale mu to ide, Lápajovi. Dúfam, že to tento raz nepovábre. Hrať sa sama. Mama! Mama! Lucinka, ty si sama? Kde máš kamarátky? Odišli. Odišli? A prečo? Ani tortu si nezobrali. Lebo som bola... Lebo boli na teba zlé. Lebo boli na mňa zlé. Katka a Betka boli zlé? Alebo Euka? To sa mi nechce veriť. Chceli mi vziať moje hračky. Hádam sa chceli s nimi hrať. Ale to sú moje hračky. Moje. Nuž, potom sa hraj s nimi sama. Vidíš, už ti neverí ani mama. Kvôli tým trom. Myslíš, že klamem? Máš ich radšej ako mňa. Tak choď preč. Radšej tu budem celkom sama. Kto by to do ňoho povedal? A ja som sa o ňoho tak bál. Ojoj, čo som to spravila? Klamala som. Bola som lakomá. Mikulášovi som predsa sľúbila, že sa polepším. No teraz je mi ľúto. Som sama a som zlá. Som zlá, som sama. Nie si sama. Som tu aj ja. Kto si? Je tu tma a ja sa bojím. A ja sa bojím. A kde sa bojíš? Vylez z toho kúta. Nemôžem. Báli by sme sa ešte viac. Prečo? Ja sa bojím, že sa ma budeš báť. A ty sa budeš báť, keď ma uvidíš. Ale prečo? No, lebo som taký, no iný. Mám rohy, chvost a kopítko. Keby si nekecal, to by si musel byť čert. A toho Mikuláš do sebou vzal, lebo som mu sľúbila. Ja som mu sľúbila, že budem dobrá. A bola som. Bola si dnes krásne zlá. Veď preto som sa vrátil, aby som ťa úplne pokazil. Mňa? A prečo? No prečo? Všetky deti musia byť skazené. To hovorí náš pán Lucifer.
Lucifer? No, aj starý zlobosrd to hovorí. Aj žaloba. Ten na mňa zažaloval, že som ti vtedy dovolil Mikulášovi dať ten sľub, že sa polepšíš. A teraz sa nesmiem domov vrátiť, keď ho dodržíš. Nerev do čerta, vylez! Hurá, tebe to ide. To som rád. Ja budem tvoj kamarát. Ako strašne vyzeráš. Si čierny a máš chvost a nohy. Máš síce krásne zlaté vlasy, oči ako nebo. Jaj, a fakt sa na anielika podobáš. Ale aj tak kľaješ lepšie ako čert. S tebou mi to pôjde ľahko. A čo ti pôjde ľahko? No, naučiť ťa naše čertovské desatoro. Čertovské čo? No našich 10 zákonov. Ja ťa ich naučím. A ako pozerám, nebude to ťažké. A ty budeš podľa nich žiť a ja sa vrátim do pekla. A mňa zoberieš so sebou? A teba? Čo si mala? Veď čerti berú zlých do pekla. Čo by sme tam s nimi robili? Veď by sme sa tam nepomestili. A kde sú teda? Kde? No predsa tu na zemi. Pomáhajú nám robiť zo zeme druhé peklo. A ja? No aj ty. Celkom sa nám darí. Krásne klameš. Si nádherne lakomá. A ako si nádherne zahrešila. Do čerta! Len do toho, len mi pekne vynadaj mi. Si hnusný. Áno, som krásne hnusný. Si krásne hnusný a darí sa ti, darí. Ja nechápem, prečo sme mu meno Babráčik dali. Le pozrite, ako do nej hustí. Ešte chvíľu a zo svojich čiernych rúk čiernu dušu pustí. A ľudia tvrdia, že Lucia zlovymetá. No čo, ľudia, vždy chcú, aby za nich niekto iný robil. Táto naša Lucinka a ten náš Babráčik. Čo, Babráčik? Čo robí, povedz, musím podať Luciferovi hlásenie. To chceš ísť žalovať, čo? Ale nemáš čo? Pozri, ako sa mu darí. Babrákovi, Babráčikovi? To sa ti len v hlave mári. Stav sa, že sa mu to podarí. Stavím sa, že nie. Očo? Očo? Očo sa tu uzatvára stávka bez môjho vedomia? Viete predsa, že ja čertovský rád uzatváram stávky. Ja som to i ľudí naučil. A dobre si ich naučil. Darí sa nám, darí. Dobre. Aj teraz, keď som bol hore na zemi, všetci, čo robiť nechceli, všetci len stávkovali, sádzali a hrali. Odkedy svet svetom stojí, ľudia dušu v stávku dali. A teraz tá technika. Nebu sa to spod kontroly vymyká. Všetky hracie automaty hrajú pre nás. Ľuďom sypú peniaze a nám ich duše. Na čo by sme teraz po svete chodili? Čo by sme tam robili? No, hrali s nimi. Tu u nás v pekle nie je ani jeden hrací automat. A ja by som tam rád. Strácal čas miesto toho, aby si čertovský dorast učil zlu. Akurát.
aj teraz, žalobab, o čo ste to chceli hrať? To, zlobosrd chcel stávku uzavrieť a bez tvojho vedomia. A nežaluj stále, vymysli už niečo lepšie. No tak, o čo? Babráčika a Lucinku chceme hrať. Ja tvrdím, že sa mu to dievča skaziť podarí a on žaloba... Prehráš, zlobosrd! Pridávam sa k stávke. Babráčik je babrák, ale hra je hra. Keď sa mu to nepodarí, príde o rohy, kopyto aj chvost. No ale veď to sú jeho rohy, aj kopyto je jeho a my o ne budeme hrať. A čo mám hrať o svoje? No čo? Za každý neúspech každý niečo stratí. Jeden roh a potom druhý. A potom kopyto a chvost. A keď vyhrám ja? Keď sa mu to podarí? Potom mu ich... Pozláti? Potom mu ich nechám. Ale aby si nepovedal, tebe pozlátim konček chvosta. A keď vyhrám ja? Pozlátim ti jazyk, žaloba. A čo vyhráš ty, pane? Ja? Všetko. Všetko je moje. Aj tvoj chvost, aj jeho jazyk. Babráčikové rohy a kopytá. Aj tá ľudská duša, ktorú tam hore nachytá. Máš pravdu, Lucifer. Ako vždy. Ako vždy. Aj túto stavku vyhráš, teda. My ju vyhráme. Ja sa budem podrobne informovať. Chcem si povedať, že budeš žalovať. A dokedy tá stávka platí? Do Vianoc. Do Vianoc. Času dosť. Lucinka, Lucka, prišli Katka a Betka. Či sa nejdeš hrať? Prišli? Už sa nehnevajú. Nech... Pošli preč tie kamarátky. Na tie som ja príliš krátky. Nech idú preč. Čo sa to s tebou deje, Lucinka? Si ako vymenená. Neposlúcháš, odvráváš a ten neporiadok. Keď sa nechceš hrať, tak si aspoň uprac. Či je piatok, či je sviatok, rob stále len neporiadok. Akurát. Ani ma nemá. Lucinka... Ty ma trápiš. Mama, tato sú na to, aby ich trápilo to ich zlato. No a čo? Ako myslíš, Lucia? Do Vianoc už nie je ďaleko. A potom? Potom čo? Prečo stále smoklíš? Je mi smutno a nemám sa s kým hrať. A ja? Ty nie si kamarát. Ty si predsa čert. No a čo, to vadí? Vadí. Prekáže mi, že ma nikto nemá rád. Ani mamička. Neplač, Lucka. Ja... Ty čo? Ja ťa mám... Hrozné slovo. Cudzie slovo. Aké slovo? Mám ťa rád. Chcem byť tvoj kamarát. Čo je? Čo to? Čo sa stalo? Zdá sa, že mám rohov málo. Fakt? Jeden odpadol a druhý sa tuším kýve. Nechytaj! Naozaj sa kýve. Čo mám robiť? Nemáš niekde kúsok smoly? Smoly? A na čo? Na čo? Keď sa vie smola lepiť na pety... A mne sa veru lepí, tak háda mi aj roh na hlavu prilepí. Vraj smola, skôr lepidlo. Lepidlo lepí. Lepidlo? A máš? Ale kde? Neviem, v tom neporiadku nájsť. Tak uprac a nájdi. Sama? Ani ma nemá. Pomôž mi. Ja? Veď ja som čert. Čert bez rohu. No čo, bez rohu. Jo, ako vyzerám. Smiešne.
No tak Robuš niečo hľadaj. Čo na mňa vrieskáš? Aspoň ma popros, keď mi nechceš pomáhať. Prosiť? Pomáhať? Varí som tu na to? No a na čo si tu? Na čo? Aby som ťa pokazil. A tak sa mi darilo. Darilo, babráček babravý. Bolo ti treba mať ju rád? Hovoriť, že si kamarát? Veri, čert môže okrem seba niekoho ľúbiť? To sa nedá. A prosiť, neopováž sa. A pomôcť, to už vôbec nie. Ech, čo to robíš? Ale nie, mám to ja s tebou trápenie. Vidíš, keď si mi pomohol, aj lepidlo sme našli. No a keď pekne poprosíš, tak ti ten roh prilepí. Joj, prilep, veď aj ten druhý sotva drží. Kýve sa stále viac a viac. No tak, ľudská. Prosím. Pekne prosíš. Pekne prosím. Čo to bolo? Ale som si dal. Odpadol mi druhý roh. Nesmej sa, ľudská, niečo rob. Ako teraz vyzerám? Ako? No fajn. Si ako... ako celkom obyčajný chlapec. A až na to kopyto a chvost. Ako obyčajný chlapec? Neveríš? Pozri, tu je zrkadlo. Pozri, ako vyzerám. A celkom fajn. No, keby si sa umýl... Umývať sa? Ale nie. Mám ja s tebou trápenie. Vari som ťa neučil, že iba špina špinu plodí. V čistote sa láska rodí. Čistí ľudia v čistom svete... A už máme po odvete. Čo nariekáš, Lobosrd? Čo sa zlostíš? Čo sa srdíš? Čo to na tom svete vidíš? Jej, babráčik bez rohov. Bez rohov, no. A tvár má čistú, skoro bielú. No, toto je na môj veru. Rýchlo bežím k Luciferovi. Už teraz cítim, ako mi môj jazyk zlatom zvoní. Ani kúsok špinky na mne nezostalo. Čo sa smeješ? Páčiš sa mi. Páčim? Takýto, bez rohov a čistý. Ešte ťa učešem a požičiam ti šaty. Šaty? Čo som, baba? Nohavice, no sveter tak, no a topánky. Topánky? Na moje kopyto? A ako budem klopkať? Ha? Ako budem zvoniť? A ako budem strašiť? Strašiť? A koho? No, predsa... Lucinka, ty si si upratala? Ešte si vyvetraj, je tu akýsi smrad priam pekelný. O, pekelný? Otvorím ti okno, tak. Katka s Betkou sú vonku na dvore. Si tu sama? Ja? Prestaň! Ja som... Robiť, čo je zakázané, to máš v mysli zapísané. Prestaň už trepať a vylez! Čo nie si? Nie som sama. Kto je to? Kto si? Ja som... Čerstvý kamarát. Teda nový. Kamarát? A odkiaľ si? Z pekného detského domova. A prečo sa nehráte vonku s ostatnými deťmi? Lebo je mu zima. Je mi strašná zima. Preto má tvoj sveter. Ja preto? Vrátim. Hned ako sa domov vrátim. Teda, ak sa vrátim, ľudská za nič nemôže. To ja. Odpuste mi, prosím. Drasy. A drasy. On prosí. Chlapče, veď ty si bosý. Ako by ti nebolo zima?
Ja som bosý. Kde mám kopožené topánky? No, boli staré a deravé. Vyhodila som ich. Tu som ti svoje prichystala. Lucinka, ty už nie si lakomá. Zajtra je štedrý deň. Myslela som, že mu tie darčeky urobia radosť. Je mu radosť a mne žiaľ. Od zlosti ma o zem buchne. Veď on má to dievča ozaj rád. Ozaj chce byť jej kamarát. Kto to kedy videl, aby sa čert s niekým kamarátil? Ani čert s čertom. Ani čert s čertom. Počkaj, babráčik. Však ty sa vrátiš. Nevráti. Čo by tu robil? Bez rohov a bez kopýta. Má ešte chvost! A času dosť, aby napravil, čo povabral. Ha, má času dosť? Dosť! Len dnes do polnoci. Dosť! Je štedrý deň a príde noc. No. Svetá noc, jediná, v ktorej čert stráca svoju moc. Idem povedať Luciferovi. Nie. Ešte nechať. Ja. Pazri. Vonku ho nechali. Je mu zima a je sám. Trasuje sa. Kňuka, zase. A chvostom si slzy utiera. No ešte, že mu zostal. Veď počkaj, veď on sa pozbiera. A tak sa nahnevá. Hnev? Kde by sa v ňom vzal? No. Ten babrak všetko pobabral. Kto v srdci lásku nosí, kto miesto kopít chodí bosí, ten do pekla sa nevráti. Dobrý večer. Prišli sme vám zaželať šťastné a veselé Vianoce a pozrieť sa na stromček. Teta, kde je Lucka? Chcela by som ju pozvať k nám. Okrem toho, že ešte dlý večer mám dneska meniny. Viem, Euka. Všetko najlepšie. Ty sa na Lucku nehneváš? Mám ju rada, aj keď sa občas poškriepime. Kde je? Vo svojej izbe. Jaká si smutná. Možno sa jej stromček nepáči. Možno nedostala to, čo chcela. Možno je smutno za nami. A kde si? V tej tme ťa nevidím. Tu dole. Je mi zima a som sám. Poď ku mne. Teraz? Nemôžem. Je štedrý večer. Oklam mamu. Niečo si vymyslí. Na ústach maj med, do srdca lej jed. Tak dobre. Počkaj chvíľu. Výborne. Ešte nie je nič stratené. Ešte mi Lucifer môj chvost pozláti. A teraz tá malá zaklame. Mami, mamička, ja... Lucinka, pozri, máš návštevu. Katka, Betka a Euka sa prišli s tebou hrať. Ahoj. Máš krásny stromček. A darčeky. Prišla som ťa pozvať k nám, mám meniny. Vítajte. Všetko najlepšie, Euka. No... Teraz nemôžem. Ja hneď sa vrátim. Ja... Lucka, kam chceš ísť? Čo sa deje? Vieš, ja musím... Ja chcem... No, ja nechcem klamať. Klamať? Musíš? Nemusíš. Veru, nemusíš. S pravdou to vždy ide ľahšie. No, tam dole na dvore
je ten môj kamarát. Ten, čo sme sa s ním včera hrali? Ten, čo stále zubami trkoce? Ten, čo mu je stále zima? Aj teraz mu je. A je sám. Sám? A prečo nie je doma, teda v domove? Tam ho už nepustia. Asi. Nemôže ísť k nám? Pravda, že môže. Na štedrý deň sú pre všetkých, čo sú sami, všetky dvere otvorené, jedlo prichystané. A prečo iba na štedrý večer? Prečo? Ozaj, prečo len na štedrý večer? Prečo? No lebo keby každý deň ľudia svoje dvere a svoje srdcia iným otvárali, už by sme my čerti ani v pekle a ani na zemi viac miesta nemali. Čo to ten babrák robí? Ide s nimi! A cez dvere, nie dušou, ako sa na riadného čerta patrí. A slušne zdraví. A ďakuje. Aj sa smeje. Lucifer, vládca pekla, zle je. A ešte raz pekne ďakujem. Nie za čo. Akože nie za čo. Dali ste mi najesť, aj darček som dostal. A ja nemám nič, čím by som sa vám odvďačil. Niečo ti odpadlo. Teda spadlo. Čo to leží na zemi? Je to chlpaté a čierne. Čo to je? To je môj Tvoj chvost. Chlpatý darček pre vás. Môžete s ním prach utierať. Ozaj, celkom šikovný mop. Ďakujem. A teraz sa už choďte hrať. Maminečka, ty si taká dobrá. A môže tu ostať navždy? Navždy? Nuž, keď iný domov nemá. Nemá! Už veru nemá! Už mám tej dobroty dosť! Prišiel som o zlatý chvost. Zlostím sa srimárne, pokiaľ svetom láska vládne! To je všetko, kamaráti, čaká na mňa nový lov. Bežím, lebo deň sa kráti do ostatných kaštieľov. Princezien je ako maku, od tatiera šporovník. No tú správnu všakovaku nájde iba odborník. Odborník, odbor, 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 odborník. Odborník.